Jokoče. Stať sa to muselo aj nám, že môj úžasný brat natankoval benzín miesto nafty, aj keď má tu pár upozornení dôležitých. Minimálne 3. No a stalo sa mu to, natankoval tam nejakých 15 litrov, teda mám tu už nejaké fľašky, nejakých 15 litrov, aj keď táto bude rýchlo degradovateľná. A nejakých 10 litrov nafty, teda dúfam, že sa mi to zmestí pravdu v týchto čiernych kanistroch. No a poďme k procesu prečerpávania paliva. Teda poďme na to. Riešenie cez tankovaciu časť môžeme uzavrieť. Tá nefunguje tak, ako som si predstavoval, mám kopec hadice akurát. Ale čo funguje je práve riešenie takéto. V prvom rade som si potlakovo skúšal prepúšťať vlastne to palivo do tejto nádobky a potom ho prelievať práve sem, ale 15 litrov by som robil naozaj veľmi dlho, asi pol dňa. Tak som si povedal, že to skúsime cez diagnostiku, čo samozrejme dopadne úspešne. A ukážem vám, ako na to. Určite ľudia, čo kradnú naftu, si celkom zgúsnú na takýchto vecí, ale my sme to spravili práve len takto. Išli sme do základného nastavenia a odklikali si práve palivové napájanie, čerpadlo aktivovan. Dáme ho aktivovať. Ako počujeme, zoplo sa nám palivové čerpadlo, ktoré je v našom prípade len posúvacie alebo podávacie. A už nám tu tečie nafta. No, takže ja som sa s tým chvíľku jebal a nakoniec sa s tým veľmi hrať ani netreba. Iba sem tam treba ťuknúť na ikonku zapnúť. Dúfam, že baterka tam vydrží chvíľku. A celkom ľahko sa to ešte celkom dá, no. Ako tak. Dúfam, že to nepreliem. Ale je to určite ľahšia varianta, ako by som to celý deň mal prečerpávať. No to by som už mohol asi vypínať. A samo sa to vyplo teraz, fajn. Dobre, tak už len to nejako poprelievať do tých menších nádob. Alebo ešte by som teoreticky mohol sem ťuknúť pár litrov. No, to je dosť zaujímavá otázka. Kde to budem teraz liať? Pozriem u seba. Hádam tam. No, nejaké fľašky sú tu, no ale... Tak. Asi si tu nachystám viacej tých fľašiek pokope. A toto je ešte ten kvalitnejší benzín vraj. Ty vole. Čistý výčap. Takže nejaký liter to vie načerpať, vyčerpať. No by sa to mohlo asi za chvíľku zapnúť. Uvidíme. Či sa to zapne automaticky. Zapína sa to automaticky. Tak konečne nám blikla kontrolka, že je tam málo paliva. Už je to takmer na nule a nejako sa nám to tu rozmnožilo z 10 kg, z 10 litrov. Teda troška tej nafty tam muselo byť. Ale už je to čistá diskografia tu, už nám bliká všetko. Teda už by sme mali byť na konci.
Mám to akurát 10 litrov nafty, teda už by tam veľa tiec nemalo. Ty vole. To tečie. No už nie, fasa. Takže už sme kompletne vyprázdnili. Asi tam prelejem jednu fľašku a odzdušníme celý systém. Teda ja musím porátať, koľko je tu litrov. Medzi tým si sem dáme fľaštičku a nalejeme čerstvé palivo nafty. Jokoce. Fajn. Nie som vôbec od benzínu a nafty. To bude príjemné. A naftu a nič iné. No jo. Teoreticky by sa to malo odzdušniť aj samo, ale my tomu pomôžeme práve tým opäť, že zapneme vlastne ten proces aktívneho členu zapnutia čerpadla. Tak a môžeme to dávať pomaličky dokopy. Teda opäť na svoje miesto. To je vôňa. Tak. Jo. Takže asi ešte raz zapnem ten proces v základnom nastavení. Nech si to párkrát cucne tej nafty, pretože tam je vlastne urobený obeh toho paliva, ktoré sa nasáva, sa v podstate okruhom vracia späť do nádrže. Dáme tam vlastne novú naftu. Prípadne ak to raz alebo dvakrát brat naštartoval, alebo len skrútil budíky, teda ten benzín sa tam určite troška vymeli, akože mali by sme to teoreticky aj vyčistiť, ale skúsime si dať ešte raz tento test a on sa to rozriedi na nejakú tú možnú nižšie percentá. Teda nechám párkrát, nech si povrčí a potom to naštartujeme. Dúfam, že to dávalo zmysel. Teda ak párkrát otočil budíkmi, to čerpadlo, ktoré je vzadu v nádrži, sa vlastne posúvalo, bolo zapnuté a vlastne posúvalo ten benzín do palivového filtra a tým pádom nám nariedil vlastne tú naftu benzínom. No a my ju opäť nariedíme novou naftou a znížime vlastne to množstvo toho benzínu v systéme. Dobre, dúfam, že to už teraz dávalo zmysel a ja skúsim potom naštartovať. Dáme si tu pamätzávad, dobre, nič tam nie je. Dáme späť. Dáme koniec a skúsime to naštartovať. Ide tu. Pozrieme sa aspoň nejaké závady zatiaľ. Hlavne živé hodnoty, tie ma vždy zaujímajú. Je to zase zastudená. Teda dajme tomu, no sú tie hodnoty vyššie. Tie hodnoty vyzerajú byť celkom ukážkové práve teraz. Teda výborné. Ty kokos. Na to by som si zvykol. Výhrou je tam. Ale tie hodnoty po naštartovaní vidíte, že sú úplne v pohode. Teda videli ste to sami, naozaj nie je to nič strašné a v podstate to viete urobiť cez diagnostiku a rovnako tak urobiť to aj cez 12V batériu. Cez kufor teda nie je to veľmi zložité, ale toto je tá jednoduchšia varianta. Do komentárov mi môžete mimochodom napísať, ktorú variantu ste využili vy
a či máte s tým nejaké iné skúsenosti, pretože tých možností je tu viacej a každá má svoje pre a svoje proti. Hej, ja som to spravil za nejakých 20 minút, aj to som chvíľku musel najprv ešte rozmýšľať, že ako na to, pretože tých možností je tam naozaj dosť veľa. A hlavne neposrať to, hej, lebo aj myslím si, že aj to čerpadlo samotné, ktoré je v tej nádrži, je asi naftové kvôli tomu, že tá nafta troška premazáva ten stroj a môže byť, že vám môže jednoducho odísť, prípadne môže iskrieť, dajme tomu, iskriť a to môže robiť ďalšie problémy, ako viete, požiar, oheň a tak ďalej. Ak sa vám toto video páčilo a nejako vám pomohlo, pokojne zdieľajte na Facebooku alebo na iných sociálnych sieťach, prípadne like, komentár pod video, hej. A rovnako tak ma môžete podporiť tým, že ostanete členom tohto kanála a môžete čerpať výhody, ktoré plynú z danej úrovne. Prípadne mám pod videom aj IBAN. Tu vidíte ľudí, ktorí ma podporili. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste videli video až sem. A pri tom ďalšom videu sa uvidíme na budúce. Majte sa.